ešte teda tej prvé otázke, že tam akože pozitíva versus negatíva, tak pozitívum, ako som povedal, je, že celkovo, keďže Čína a India tak prudko rastú, tak celkovo absolútna hodnota vo svete klesá. Keď sa zoberie počet obyvateľov pod $1 na deň, to sú reálne doláry, tak ten počet klesá. Čiže v tom toto je akože pozitívum, ktoré prebieha. Negatívum pravdepodobne, že rastú teda nerovnosti v rámci krajín. Čiže keď sa zoberú také indexy, že ako platy CEO, vedúcich pracovníkov toho biznesu v porovnaní s nejakým priemerným platom, tak tam to prudko rastie, takisto príjmy tých ľudí v prvom, ktorí majú najvyššie príjmy, opäť ostatným rastie. Čiže ako vidíme obidve tendencie, vidíme akože že vlastne ako sú tam výsledky v poklese chudoby, keďže India a Čína. A to je ako ináč fundamentálne také nemôže, tak dlho sa rástlo vyše 10%, ako je Čína. To síce nie je o neoliberalizmu pravdepodobne, i keď ako americký trh to umožňuje takýto rast. Čiže to je k tej prvej otázke. Tá otázka je, to je samozrejme veľmi ako zaujímavé, že tie neosobné síly, ktoré teda tá ekonomická teória od Smitha, ale už aj predtým Mandela, tak, že vlastne neosobné síly samozrejme pre ľudí prijať je nepochopiteľné. Čiže ako ten príklad o tom 65-ročnom je skutočne akože veľmi silný a to znamená, že keď ako v podstate z hľadiska doktríny alebo teórie ekonomiky to proste je výsledok nejakých trhových operácií, z hľadiska toho človeka je to vlastne zničenie nejakých úspor alebo nejakých investícií, hej, a tam ešte nie je tam úplne jasné vidieť, že kto je zodpovedný, ako hej, pri nejakej vysokej inflácii, lebo tak vieme, možno to dať na ministra financií. Príklad, čo to veľmi dobre dokumentuje za 30 sekúnd, je keď si zoberieme výsledky Egyptu a Tunisu od roku 1994 pred revolúciou, čiže to sú krajiny, ktoré boli do určitej miery miláčkovia Medzinárodného fondu, veľmi vysoký rast, prudká kontrola inflácie, veľmi vysoké investície z zahraničia atď. Ale nie len toto, ešte aj v tom Human Development Indexu OSN bolo Tunisko štvrtou najúspešnejšou krajinou, keď sa berie zmena, nie že kde tá krajina je, ale od roku 1994 do 2006, ako sa situácia zmenšila. Hej. A napriek tomu, ako tieto režimy si nejakých dôvodov vlastne ako potom skrachovali, alebo nejak sa rozpadli, hej, čo je vlastne ako jedna z najvýraznejších takých ako súčasných tých v rámci toho rebelizmu proti tomu Medzinárodnému fondu